Tradične pred koncom školského roka sa uskutočnilo prijatie najlepších absolventov skalických základných a stredných škôl, ich rodičov, pedagógov a riaditeľov škôl v Dome kultúry. Primátor Ľudovít Barát vo svojom príhovore pripomenul, že pozvaním najlepších žiakov a študentov chce vyzdvihnúť a povzbudiť ich záujem o štúdium a dosahovanie najlepších výsledkov. Súčasťou prijatia bol zápis do pamätnej knihy mesta Skalica. V kultúrnom programe sa predstavili žiačky základnej umeleckej školy doktora Janka Blaha v Skalici.